štart. Môžeme. My sme postavili divadlo na diaľkové ovládanie. Tuto sa hýbe. Ovláda. Aj svieti. Neverím. Svieti. Svieti, áno. A krúti sa to. Potom vydáva zvuky. Ale to nejde, tak akú funkciu, keď ste robili otočné javisko? Tak čo? Na jednej strane sa pripraví scéna, Na jednej strane, potom sa je oddychová, to je taký stôl a tuto je pripravená už scéna. No ja by som naopak povedala. No by sa tak ja. A páči sa vám práca s Legom? To je čo? Áno? Áno. Áno. A radi chodíte na krúžok? Áno. Naozaj, vážne? Áno. Nie preto, že sa ja pýtam. Nie. A páči sa vám, keď už to pracuje, keď sa to točí, otáča, bzučí, svieti? A najlepšie, keď to niekto je chytá. A vy ste z ktorej triedy? Tretia B. Tak, čiže maličkí chlapci, ale už sa pustili do náročnejšieho, hej? Dobre. A vedeli by ste niečo vylepšiť na tomto, tuto? Ešte strechu by sme takú robili. Aj stenu takú. Čiže tiež Ale toto prípravovný by kulis. muselo byť potom väčšie. Aha, no tak skúste niečo poriešiť, dobre? No, Aj okná. ďakujem vám za váš komentár. Na budúce lepšie by to mohlo byť trošku, dobre? Áno. No, dobre.